Hello, dobrý deň, dobrý deň. Dlho sme nekomentovali nejaké tie replaye, pretože dlho nič nedošlo. A keď došlo, tak to nebolo úplne na komentovanie. Ja hovorím poslednú dobu tým, že sa strašne veľa streamuje, tak ste taký menej aktívny, ale dobre. Dneska to mám doslova, že tri kúsky. Tento Jambard Martusovi. Jak mi Martus napísal, že už som mu komentoval dvakrát Jambarta, to je tretí. Jako popravde, výsledok je fajn. Normálne by som to asi, ja som len kúkol ráno, kúkal bez komentára, ale keďže po som tomu fakt nič nedošlo, tak ako... Musím sa niekde rozobrať na nejakom videu, tak toto Martusové bude takéto rozoberacie pre mňa ráno. Pretože predsa len Jambartík je Jambartík a so Jambartíkom ja si veľce rád pozriem hru. Keď už by som ani nekomentoval, tak minimálne si ju pozrel. Myslím, že je to fajn. Teraz rozmýšľam, že prečo mi to tu zasa... Je akože... Dobre, lepšie. Pozerám, že prečo není plynulý obraz na druhom monitore. Takže fajn. Takto ráno k nedopitej káve. No čo Jambartovi také povedať? Tu asi není veľmi čo. Bart, Jambart je proste Tier 9 Premium, ja ho milujem, pretože ten herný štýl, ktorý sa s ním dá úplne v pohode zahrať, je presne to, čo mne vyhovuje, pokiaľ teda to hráš takým tým, poviem to tak, že agresívnejším spôsobom, že nekempíš zadu a chodíš dopredu a ideš využívať teda to, že máš reloader, rýchlosť a ostatné veci a tým, že tie dela má sice len dvoje a vpredu, ale úplne presne to je to, čo by to malo byť. Že ideš dopredu a z tej prednej strany doslova alebo priamo na čumák, nemusíš sa uhľovať, proste fakt stačí byť na čumák a utekať za enemákmi alebo doslova ich tlačiť, takže tam by to bolo fakt super. Preto hovorím, kto to hrá týmto spôsobom a štýlom, tak ten Jambard je fakt využívaný absolútne perfektne za mňa, bohužiaľ veľakrát sa stane, že niekto to zoberie na hečka a cúva celú hru, takže... Tu síce vidím výsledok, ale nevšimol som si, koľko je to heček, takže neviem, ako to dobre. Neviem, ako to celkovo vlastne bude, ako bude priebeh tej hry, ale dúfam, že dobrý. Každopádne dneska skúšam nové to. Takzvané pajčivo. Tak uvidíme, ako to pôjde. Ujo Hyper po druhé. Ako hodila by sa tam nejaká citadela z úvodu, nebudem ti klamať. Hneď by to bolo niečo krajšie. Na pohľad. Pred nami je niekde Fletcher Smoke, Hyper je na ľavo úplne. Santander sa došiel dobrovoľne, akože asi zabiť, ja neviem, čo tam teda robí. Neviem, či tam došiel s tým, že mám hydroradar a idem. Ale veľmi mu to asi nevyšlo. Ježiš, naša ponorka už je mŕtva, hú. A keby takto pekne rýchlo dokázali zomierať nepriateľské ponorky, bolo by to ľahšie ako tie naše. Hyprik to otočil. My sme dali reloader. Podľa pohybu nášho týmu by som to typoval na velice skvelý tým. Jako komplet tým ide jedna strana. No to po kraji mapy to šuchanie proste má svoje čaro. Tam sa to sem tam zlo odhaduje, že kedy ešte má rýchlosť a kedy už nie. Ajaj. Aha. Pardon, ešte sa mi huba otvára. Fletcher. To, že máme APčka, úplne nevadí to zase ako. No, pozri ho. Fletcher dostal pekne. Ešte by ho tam mohol niekto dožuť. Nejaké štandardné torpidko, tak to vyzerá jak Jambard do mňa. No jo, no, už som rozobratý, už to vyzerá jak... môj herný prejav so Jambartom. Počkaj, ty si nečapol to torpedo z druhej sádky? Toto. Tak to úplne nevyzerá ako môj Jambart. Ja by som si čapol aj to druhé.
No, tebe sa nechce. To je teda, pardon. Dobre, asi by som mal dopiť tú kávu, lebo... Som si myslel, že sa pri prvom videu rozoberiem, ale... Začínam tu pocitovať taký mierny deficit kofeínu na ráno. My sme hypra nedokončili, strieľame na Liona. No, strieľame. My sme teda vystrelili na Liona, ale... Tako... Neviem, či si to ten Lion všimol, keď to na ňa dopadlo. Podľa toho, čo to na ňa dopadlo. Ako mierime dobre, strieľame dobre. Lion teraz točí doľava, je to vidno na minimape. Aspoň niečo. Máme tam dvoch Lionov, fakt? Máme dva justo. Jeden Hyprig a dvakrát Lion. Ne? Čo s týmto pánom Hyprovým? No konečne by sme mohli doklepnúť, ne? Poď. Jo, pekne. Výborne, dobre. Pardon. Boha, to je... Nakopol som si nejaké nové srandy, ale... Ja vidím, že to je také iné. Neboť. Lionko? Aj Vladivostok tam je. Nie, v tejto hre nám nedodali citadely, hej. Jako. Všetko broadside. Všetko na čiaru ponoru. A citadelky ako nemáme. To je celkom smutné. Pekne. Pekne. Akože sme top tier, hej. Očakáva sa od nás, že poťaháme. V tomto prípade zatiaľ ťaháme veľmi krásne. 3 kily u NMA-ko, všetky 3 sme dali my. Ide nám sem Lion číslo 2. Číslo 2 a Broadside. Tak schválne, či tento kámo bude mať nejakú. Ne. Nemá. Za ním uteká aj Vladivostok. My ale sme prví vpredu z toho týmu vlastne. Keď nerátaš Baltimore za tou skalou, tak... Je to tak nejak... Prvý na rane. No. Skoro. Skoro. Sem inak... Ja musím takto povedať akože úplne pravdu. Sem tam, keď takto streláte na loď Broadside, keď je. A viete, že máte doslova, že viacej cieľov okolo seba. Tak tie, fyzicky ten výstrel, ktorý tej lodi nedá citadelu, zamrzí, pretože to znamená, že vy budete musieť o to viac ešte znova a znova strelať po tej istej lodi, len aby ste ju doklepli. Namiesto toho, aby ste sa už mohli venovať v podstate úplne inému cieľu. To je jediná tá vec, ktorá je akože, povedzme, že zlá. Tu sme nedoklepli Liona, išli sme na Vladivostok. OK, dedečka je rovno pred nami. Vladivostok za 5 si celé, ale na prdele bez citadely, OK. To je jediná tá zlá vec, že keď v podstate ideš tzv. Ten rush systém dopredu, tak strašne moc by si proste prijal presne ten moment, kedy v podstate tú loď doklepneš čím rýchlejšie, alebo čím skôr, pretože to sú presne tie srandy, kedy ako náhle teraz som sa zasekol myšlienke, ako náhle zničíš ten cieľ pred sebou, vieš sa venovať niekomu inému. A o to menší prúser je oproti tebe, pretože ono aj keď teraz to bola 9 versus 7, stále tá 7 ti vie proste naložiť. Aj cez čumák proste, keď ti to zoberie 5, 6, 7, 8 tisíc, je to stále ďalších x tisíc damage, ktoré si nemusel dostať. Ktoré ešte stále môžeš mať ako vlastné HPčka, takže ono presne preto je dobré tie ciele rýchlo doklepávať v tomto pri tomto pohybe vpred, pretože
Je to viac ako žiaduce. Už sme si to doslova skúšali. Najlepší príklad bol, keď sme hrali spolu výcvikovú miestnosť. Ja som mal, tuším teraz, neviem, čo som mal. Či som mal Yamato, Kremlin a neviem čo, vy ste si zobrali Mikasy dvojkové. A predpokladalo sa vlastne, že však tie Mikasy roztrhám. A dokonca sme to skúšali so sekundárkovými loďami. A pravda bola taká, že Mikasy roztrhali mňa, pretože ako Mikasa, jak je slabo pancirovaná oproti tým veľkým ďalám, tak dostáva fakt overpeny. A sekundárky niečo narobili, ale inak to boli samé overpeny a tie Mikasy stačilo, že prepli hečka a teraz keď vás hečkuje 10-12 lodí vás hečkuje, tak akože čo chcete robiť, to proste, to tam je no chance. Do Ajovy by to už mohlo zapadnúť, poď. Citadelem bude? Ne, ty vole, takto čo za halus? To čo, ako tebe normálne niekto odinštaloval Citadeli? Máš posadnutý účet, čo máš? Dandyho auru? Ako tá Ajova išla celkom pekne inak tam. Za 4 vidíš? A toto je to, čo hovorím. Ajova napravo, mohla byť mŕtva, minimálne. Naľavo Bologna a ideš. A teraz si môžeš vybrať, že ktorá vlastne z týchto lodí bude... No hurá, Citadela, wow, neverím. No. Toto sú také tie momenty. Pri pušovaní chceš čím skôr tie cieľe odpaľovať. Práve preto je ten žambard s tým reloaderom taký super. Hapči. Je to pravda, ďakujem pekne, na zdravie. No, Kraken doma. To je super. Mast stále za nami. Pre istotu. Ako keď si všimnete ten počet mŕtvych nepriateľských lodí a počet kilov, tak ako... Vieme, kto to tu hrá. Náš tím sa spoločne... Je akože, jak opičky presúva ponad nás stále. A, Agir Broadside. Na Agir už je 9, aj to má aj torpeda. To sú ešte torpeda z Bolognese. Pekne. Ešte stále je napravo Iowa, dokonca St. Louis. Iowa je mŕtva teraz. OK. Potom je tam ešte St. Louis a ešte je tam ponorka na tej pravej strane. Ono to není teraz vidno, pretože on je cyklon v tej hre. To znamená, že je znížený dohľad. No, ako... Dá sa štýlom, že chceš pušovať do lodi, áno, ale do lodi, ktoré majú torpeda ale Agir, úplne ne ako na 6 km. A ten Agir už bol v otočke a bol bližšie, že by tie torpeda zmohli. Toto sú presne tie momenty, to ešte stále vieš, že vlastne máš to dedečko toho Masa, máš niekde pred sebou. Pretože však bol tam a nikto po ňom de facto akože nešiel, tí naši boli stále moc, moc vzadu na to. Takže ešte stále je tam Ujo Mas. Niekde. A, áno, to sú tie torpeda z Masa, no teraz som to povedal. To sú tie torpeda z Agira, aj to som spomínal minútku dozadu. Tak, torpeda z Agira krát 2. Ja to ríkala, Jirenko, pozri sa. Jako bohužiaľ, no, pri, proste pokiaľ si akčný, tak sa, pokiaľ máš takto torpy pred sebou, tak sa tomu nedá úplne vyhnúť úplne všetko, vydodžovať, vykantrovať, proste takto nefunguje. Takže, to je hold smulinda niekedy. Zas na druhej strane treba povedať, že pokiaľ s tým hráš akčne, tak stačí sa pozrieť na výsledok. Už teraz máme 150 tisíc, máme krásneho krakena a to bola v podstate polka hry. Jako my sme si doslova, že za 10 minút hry spravili úplne super výsledok, doslova. Martu si určite musel popri tom zahrať, pretože samozrejme keď máš krakena, máš killy, máš damage, tak ťa tá hra baví. To znamená, že vidíš, dá sa akčný štýl hrania a prináša to ovocie, vieš, takže je to také, no. Sú proste ľudia, ktorí radšej majú takúto menej stresovú situáciu, radšej si nastrelajú odzadu. Nebudeme tomu úplne hovoriť, že by úplne každý kempel na svete, ale je to proste tak. No, za nami je ponorka. OK. My ideme znova do torped. Druhá citadelka do Agira. No teraz došla brutálne vhod, tá citadela do Agira. Škoda, že sme mu nehali 5 korún, pretože ako, mohlo to chcipnúť. Dobré, vytočené torpeda, OK. Doma sa zapadla ešte celkom pekná, napravo inak ponorka. Jako pingovalo nás to, ale no, nevieme kde. No pod ten más, poď. Urobíme ham. A ham, výborne. Más je dole. Číslo 6. Nemáme R-ko. A posledný heal nám ide.
Asi bude stačiť na to dohylovanie v podstate toho ohňa. Teraz ide o to ponorčičko. Ešte je tam stále Vladivostok. Kam to je ten Vladivostok? Ne. Počkaj, to je nie je ten Vladivostok, či utekol z toho druhého konca mapy? Asi áno. Mám taký dojem, že asi, hej. Asi to bude on. Zdá sa to, že by to mohlo byť ono. Každopádne ponorka a cyklón, to už, ne že by tá ponorka bola málo spotnutelná už za normálne okolnosti, ešte cyklón je to musí byť strašná zábava pre ňu. Kund Knudsen, ty vole, to sú niky. To je parádinda na ráno. Ale už je počuť, že ku koncu videa už som trošku viacej rozobratý, že? To je fajn. Tak, kavička dopýta. Aby sa nepovedalo, že sme tu sedeli zbytočne. No, to je ten Vladivostok, tak poď. Je aj ten náš Fletchera, smog, ja kúkam, že aký Vladivostok si dal smog. A jak je cyklo, nebolo vidno ani nášho Fletchera, lol. Normálne, už som si myslel, že čo som mal v tej káve. Inak stále mám duhu pod okom, kto to nevidel, tak mám to na Instagrame samozrejme. Fletcher spapal Vladivostok, OK. Takže nám sa už neušlo, tak ešte trošku to zrýchlime tentokrát, pretože chcem vidieť, jak to dopadne s tou ponorkou. Toto je jedna z tých vecí, ktorá ma strašne hnevá na normálnom hraní, popravde. Keď hrám rankedy, štandardne, a tieto konce a tieto začiatky proste sa nedajú takto krásne zrýchliť vlastne. A? To je také, že potom sa 2-3 minúty proste vozíš okolo, lebo je nedočiahneš, nedobehneš a blablabla, takže... OK. Tak, vybavené, skončené, ja si myslím, že hneď na ráno na kávu, dobre. Hneď z rána ku káve, úplne super proste. Tak to má byť. Ne? No. Výsledkovo 1.84. Je to taký, povedzme, že nadštandardný damage. Už sme videli aj 300 tisícové hry, ale ako ráno ku káve na to, že dlho neboli replaye. Prečo? Zahrané úplne pekne. Išiel s tým dobre dopredu. Škoda tých citadel na úvod, že neboli. Keby boli, tak tam by tá hra bola ešte rýchlejšia. To by bolo možno lepšie trošku, ale to zase nie je jeho vina. To bolo vidno, že mieril dobre, len bohužiaľ. Tá hra si povedala, že nope. Teraz s celou stranou, kamaráde, mám ten druhý screenshot doľava. Doľava. 2600 base expo. Bol si 9 medzi 7, to znamená, tá hra je niekde za 3200 normálne. Keby bolo toto v 9, tak si niekde na 3200 base expo, takže super. Tam nie je o čom, ja si myslím, že poťahané úplne správne, tier 9 medzi sedmičkami, poťahal komplet hru, zabil polovicu jednomáckého týmu. Dokonca by som bol povedal, že mohol mať 7 kg, pretože tam ten 1 kg, a teraz neviem, či to bol Agier, tuším Agier to bol, dostal tú strašnú dardu, keď bol vedľa neho Maz, a myslím, že mu ostalo pár tisíc HPček, takže škoda toho, tam to mohlo zapadnúť o jeden granátik lepšie a tým pádom by si mal kilov 7. Ja si myslím, že na ráno super. Takže Martus, tretíkrát Jambar, tretíkrát uverejnené, dúfam, že si spokojný, ja ti ďakujem pekne za poslanie, aj za to, že som sa mal pri tomto videu trošku rozkecať a rozhovoriť ku tej káve. Jan vám nakomentujem ešte ďalšie dva dneska replay, pretože ja, kým sa to bude uploadovať, asi pôjdem zacvičiť klasicky. Takže toľko. Toľko Jambar na ráno. Martusovi ešte raz gratulka k peknej hre, vám ďakujem za pozeranie a my sa budeme počuť v ďalšom videu, prípadne klasicky po obede na Twitchi až do večera, ako každý deň teraz, takže. Zatiaľ, pa pa.